Ja som to videl, ten tieň. Zdravím vás, gamery, vítajte na stanici Sevastopol v druhej epizóde toho Votrelca v izolácii. A my sme v izolácii s ním. Výlet, na ktorý som sa netešil, ale treba ho spraviť, takže poďme na to, poďme pokračovať. Naposledy sme mali taký úvodík, ale začne sa to pomaličky, ale isto rozbiehať, takže čo tu máme? Ečkom? O nie, ja som zabudol, že sú tu quick time eventy. Toto je ešte v poriadku. Ale keď sa objaví isté slizké hovado, alebo ako pomenovať... No jo. Začne to byť problematickejšie. Je tu viac svetla, alebo to sa mi len zdá? Okej. Ďakujem ti, kamaráde. Uložiť si to ešte nemôžem. Ukážte Sevastolink, to je najlepšie. Presunula som našu skríž. Langley? Vyhľadať nejakú skríž vec, naši skríž väčšma, aha. Tam, kde si to nechal, bolo to príliš na očiach. OK, máme heslo 0340. Nikto tam nechodí, OK. Bohem, provoz, OK, ušli sme dolu cestu, Sixon Corporation. Umelá inteligencia Apollo. Dzíč Joe, pracovný Joe, OK. Vypnúť energiu. Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Wait up. Páči sa mi ozaj, že tam beží aj čas, koľko to ešte trvá. Mám taký hlasový záznam. Veď, to by mal byť ten šerif miestny. Obnoviť prívod elektriny. Nejakého dôvodu to vypínali. Preto to my musíme zapnúť. No jo, o. Aj. Haľo? Haľo? Aha, pomoc? Žiadny zajtrajšok, ani spoločná budúcnosť. Pomôžte. Tento život je na nájom? Je to rent? Ja tam čítam rent. Podívajte na ten model. Na tejto stanici sme ľudia. To nám dáva trošku taký rozmer, kde sa pohybujeme. A kam títo, prosím vás, zmizli? OK. To si vezmeme. Nechcem aktivovať svetlicu. Nestrašte ma. Ja tu sme prišli, ak sa nemýlim, a tu by mala byť tá skríša. Dobre. Tak, per všetko, Amanda. Dobre. Lekárnička. Aha, to bude iba nákres, okej. To je celkom dôležitá vec, že? Ako to teda funguje? Vyrobíš. Čuk. Hej, toto je tá obrazovka. Tu zbierate všetky tie veci. Dobre. Kliknutím sem. Jeda, to je niekedy otrava. Dobre. Zabodni! Vyliečím ťa. Chcem ťa mať čulú. Viete čo? Môžeme vyrobiť ešte dve lekárničky, tak sem s tým. Lekárničky sa hodia, takže to miňme, kým môžeme. Môžeme aj svetlicu? Nie, svetlicu nemáme. Teda minimálne nemáme... jej nákres. Ide možné vytvárať aj svetlice? To si nepamätám. Úprimne to si nepamätám. Dobre. Chcem mi povedať, že títo traja ľudia, čo tu prebehli, tu stáli a... proste využili situáciu a prebehli? A zatvorili za sebou dvere. Počkať. Píše sa niečo pri tých dverách? Nie. Veselé. Jaj, mňa svrbí v nose. Už je dobré. OK, akože je to tu peknačké. Vítajte na stanici Sevastopol, no ja som tu nechcel byť. Dobre. Tak sme to tu celé preliezli, ja si to teda uložím. V tejto hre
treba ukladať ľudia. To ma nikto nepresvedčí. Tu treba ukladať. Nech máte všetko, lebo keď sa niečo stane a vy stratíte ten progres, nestojí to za to. Ej. Veselé. Nejako sa to tu otriasa. OK, tomu sa ani nepribližuj, Amandička. Musíme prežiť, ako sa dá. No jo. Aj, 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 Apollo. To je to isté. Rot. Ja akože nechali nás tu zniť. Mhm. To súhlasí. What the hell happened here? Jo, pekný výhľad. Ja neviem, čo sa tu stalo, Amanda. Ači na to by také veselé, čo? Počkaj, ja si dám asi radšej tú lekárničku. Aha. Nech neriskujem, že použijem tú svetlicu, viete? Xing-sang? Čínska reštaurácia. Pekné. Vajc nám klamal. Žiadny vstup. Jontový hožák, no hej. No jo. A tam myslím, že je jeden z tých záznamov Nostroma. Okej, no. Pozrieme sa hore. Jajajaj. Pešné to tu je. Pozatvárané. Čo sa deje? Á! Vidíte ma? Nejako si príliš nekričala. Ó. Niekto aktivoval uzávery, čo? Nepríjemné. Ako by niekto nechcel, aby sme sa dostali von? Dobre. Je tu treba ísť taďalto horom. Som aj zabudol. Som myslel, že sa dá ísť spodkom. No nič, tak to ideme skúmať. Jo, také divné nasedenie toto miesto, taká plošina uprostred. No jo. Veselosti nad veselosti, ľudia. Sme tu sami. Samučky. Nikde nikto zatiaľ, čo? OK, prečo sa teda to nedá ísť, okrem tej diery, čo som videl predtým? Veselo. Čo tam je potom? To si musím prečítať. Vítajte. Bolo tam niečo, že vítajte. Aha. Jontový hožák. Super. Ale ticho tam. Aj, už ten audio design mi ide pod kožu. Už som celý roztrasený z toho. OK, tak. Čo nájdeme, keď pôjdeme ďalej? Haló? Ja nad tým premýšľam, toto je celkom zničené, že? To som povedal, že či to nie je barikáda, ale... Vyzerá to ako barikáda? Ani nie. A dvere za tým sa dokážu otvoriť, lebo sú zelené. Prečo nie? Čo je toto? To sú nejaké obvody. Nejaký elektroinštalátor v komentároch, nech mi povie, čo to je, prosím vás. Nie, je to len 100 rokov od udalosti tejto hry, alebo... 115? Dobre, toto neotvoríme, potrebuješ energiu. Čo zase? Dajte mi pokoj. Sme len v prvej hodine tejto hry. Uf. To je... Potrebujeme pomoc. Understatement tohto storočia. Druhá svetlica, beriem. Jej, toto, ako sa to volá toto, táto hra? Tá je super. Len mi to strašne nešlo, keď som to hral. Trik je v tom hrať si vždy s niekým, kto je horší v tej hre ako vy. Aspoň väčšinou, dobre.
Dobre. No výborne. Jej. Oh, to svetlo v diaľke. Počujete to? No čo tu máme? Hľadám kanál. Hľadám frekvenciu. Super. Paráda. OK. Patožina. Ja som to videl, ten tieň. Tu niekto bol. Ja som to videl. Haló? No tak haló. Nehrajme sa na mačku a myš. O? Julia Jones, today's update. After numerous demands, Marsha Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal. Feels like we're on our own now. Chudák maršálik, mal nejaké problémy. No, hlavne im nechcel podať pravdu, čo? My vieme, čo sa bude diať. Konec. Zovi, ospravedlňujem sa, nie je to potrebné. Nie je potrebné, aby si chodil budúci týždeň. Nejaké problémy, už si neudrží veriteľov. Celá stanica je v mínusu. OK. Brzy to bude verejné. Hej, to sme sa už dozvedeli. O, pardon. Všetkým zamestnancom terminálu. Pasažérom jasne nečudno, že momentálne nie sú žiadne odlety, chudáci. Ajaj. Ajaj. Čo je to Apollo? Ústredná umelá inteligencia? A to je všetko. Dobre. Takže, niečo robil šerif? Ľudia boli nespokojní, lebo im nič nehovoril. Je to asi predsa len relatívne malá stanica, aby sa niečo nedozvedeli a no začali problémy a na svedomí ich má také slizké hovado, o ktorom všetci vieme, aj keď sa tvárime, že ešte sa nič nedeje. Dobre, prvú les, ideme. No jo. No jo. Haló? To bol otras, alebo niekto tu bol? Nejako pochybujem. Otvoriť. Iš plhať. Kopí. Som tady, baby. Dobre, dostali sme sa odtiaľto von. Príjemná šachta. Čo tu máme? Z tej perky. Freeze dried coffee. Chladená... Chladená sušená káva? Okej, prečo nie? To súhlasí Amanda. Kedy si to zistila? Okej. Dá sa ísť len tam? Alebo sa nedalo ísť? Nie, nedá. Akože, samozrejme, taká gameplay mechanika. Nemôžete preliesť prekážky. Ak to nie sú nejaké určené, ak sa nemýlim, že? Inak povedané, skok nevedieme. Nazdar, kámo! Čo ty? Upratovací robot, ten by sa mi hodil domov. Aby som nemusel ja vyložil iba nohy. No dobre, no. To máme trošku zo súkromia, to nič. To by to neželal si, a? Chudáčik. Ani nevie, čo má robiť. Že by on išiel tou šachtou? To by aj sedelo veľkosne, že čistú možno šachtu. OK, tak sa pozrieme. Joj, ten audio design! Pastva pre moje uši.
Dobre, poďme. Tata, svetielka. OK. Haló? Prišiel som na návštevu. Takú malú príjemnú návštevu. Nedýchaj to, Amanda. Dobre. Pa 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 ra, pa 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 pa. OK, a? Videli sme nejaké ľudské nuly. Nemalo to chvost, takže to nebol sliziak. Haló? No jo. Akože, keď to zahliadnete, tak vidíte, že to bol jasne človek, len... Samozrejme, keď je takáto situácia na nejakej stanici, tak aj ľudia sú nebezpeční, že? Hej, hej, hej. Problémy nad problémy. Hm? Počkať, potvrdenie. Ja nemám tieň, ja som upír. Tak čo sa bojíme, Amanda? Teda záleží, aký upíry sme, že? Sú upíry, ktorí nemajú schopnosti a sú upíry ako v Zaklinačovi, kedy by som chcel byť ten vyšší upír. Hm? Všetci upíry majú nejaké schopnosti vlastne, že? Väčšinou lietanie, nadprirodzená supersila, hej. Hej, iba niektorí majú ovládať telepatiu a podobne. Okej, takže. Aha. To asi nebudú len také pitle, čo? Na telíčko. Amanda, tá tvoja veta zabranila tomu, aby sme počuli, čo rozpráva. Teda niekto, kto chce čítať titulky. Udrž barský ever, dobre. Mal by to ísť zapnúť znovu. Come find me when you've shut yours down, then we can get the hell out of here. Jesus, man, I'm hearing noises everywhere. Every creaking. Just hurry the fuck up, will you? Primárny... Hlavný... Hlavná vzduchová komora. Prechodová komora, okej. Okay. Tak sa tu porozhliadneme. Počuli ste aj vy mačku, keď som tu bol? Je dobré to spraviť. Vidím dobroty. Vidím ďalšie dobroty. Ohohoj. To vyzerá veľmi veselo. Haló, je tu tma. Čo mi na jednu stranu nevadí, kým tu nikto nie je. Ja viem byť odvážny v tme, ale väčšinou, no, to nefunguje. O! Nazdar, kámo, vidím, že ty si mal toho dosť, alebo čo? Teda aspoň usudzujem, že sa zastrelil na takto na diaľku. On to vyhožák, výborne. Ten nevedieme. Ale... Plazmový hožák, ten tiež nevedieme. Okej. Tu potrebujeme ten udržbársky hever. Dobre, tu bola tá energia. Tak poďme na to. A jednou. A druhou. A tretí. Nechápem tento systém. Prečo je to trikrát? To je také nepraktické do generátora, ak to náhle potrebujete, nie? OK. Takto sme si sprístupnili rýchlejšie tú druhú stranu. Som rád, že tu je svetlo. Prečo nie? Uop. Haló? OK. Asi nič nehrozí, ľudia, akože klideček, nie. Vôbec som teraz nevypustil ducha a nemám hnedé trenky, ale dobre. Kašľa na maršálov, výborne. Lootery zaplatia. Akože, hej, no.
Predpokladám, že situácia bola asi taká, že zrazu všetci začali robiť si svoje miestečka. No proste, poznáte to, nastane kríza, okamžite ľudia spravia to, že okamžite ľudia začnú byť zase frakcie, už nie sme jednotní. Chris, it's Turner. Gotta deal with that wasted asshole again. This time he nearly wrecked the door with a maintenance jack. Guess he figures it's safe here. Wants to lock himself in. Screw him. We got too much to worry about without babysitting drunks. Anyway, I threw him in the evidence lockup. But the son of a bitch rip it off. Prečo by som sa mal schovávať, že? Veď my dobre vieme. My dobre vieme, čo nám lezie na rozum. Na to sme prišli, že? Dobre. Ešte celkom sa orientujem. OK, uložíme. Jojo, no jojo, jojo. Dobre. Pi. Potrebujeme hever. OK. Čo pak je tady Bčko? Čo to je? Je to otočené, že? Stay... Wait. Aha, Wait nám klamal. Až teraz som na to prišiel, okej. Okej, to potrebujeme heverík, ten je nám, ten nemáme. Toto vyzerá zaujímavejšie, už nejaké skladisko. Niečo nájdeme. Ne. Tak ukáž sa. To si nejako... Páči sa mi, že reaguje na reálnu mŕtvolu, ktorú vidíme takto otvorene. Ale tam tie pytle s telami, tej hlavnej chodbe, na tom hlavnom, tej hlavnej miestnosti, tam vôbec nereaguje. To je proste v pohode. Okej, tak tam poles. Ja aj niekedy je to vtipné, tie reakcie tých protagonistov a všetko. Dobre. Haľo? Toto tu iskry. Také neviem, aha, káble tu iskry, a že čo tu iskry. Dobre, o, krvi aj tady. Okej. Nikto tu nie je. No tak čo nám povieš? Rolo, I wanna make a complaint. To the highest authority, okay? My name is Zachary Watson. That's Watson. You get that? My complaint is this. Fucking marshals. They should be protecting us. It's their job. Something's on this station with us and no one knows what it is. No one fucking knows. They put braces on the doors. Lockdown. You know, like to keep something out. I'm fucking terrified. I'm fucking... Oh shit. It's so cold. I don't think this fucking thing even works. No, chudák. Identifikačná karta? Počkaj, ako sa tam dostanem? To je táto vec. To sú myslím, že autori hry a toto takto zbierate. Hej, toto mám trošku... Tu vám to trošku asi prezradza, kde pracovali akož na tej stanici. Watson, tento. Uop. No. Takže ja ich mám už všetky, lebo som to vyzbieral v minulých hrách. No poď sem, zlatičko. Jo, posmrtný krč. To sú vlastne dva spojené nástroje? Ukážte. Aha, hever nemôžem držať v ruke normálne. Iba takto, že odstraniť zábranu. Jupidi, jupidi, dou. Podržať? Hej, toto si musím zapamätať, lebo budú situácie, kedy budem musieť s tým pohnúť, ako sa hovorí. Zajímavá vecička. A nechcem byť zlý, Amanda, zase robíme to, čo by sme nemali robiť. Očividne to zamkli pre nejaký dôvod. Niečo tam bolo?
Mňa nemusíte strašiť. Hej, tu tečie voda. Tak. Dobre. OK. Tak, vieme ešte minimálne o jeden a dvoch takýchto veciach. Ak nerátame tie hlavné dvere. Tak, je tu niečo pre mňa? O, vidím svetlicu. Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time. I just wanna know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. No? Tough guy, huh? Turner, turn off the tape. Maybe our friend here is just shy. Up. Oh! Takže on sa len hanbí niekto, pán šerif. OK. Ja mám taký plán. Ideme ešte preskúmať tú druhú stranu. Tohto sa ani nedotkneme. Uj. Dobre. Poďme na to. Zvuky začínajú sa nejako rozbiehať. Dobre, tu je len toto jedno, alebo je tu aj niečo iné. Tam by mal byť, tamto vyzerá horák, hej. Bola tých dverí. Takže máme tu len toto jedno a potom už máte hlavné dvere. Tak. Hlavé, pravé a Ačko. Dobre je, že môžete to aktivovať skôr, ako to sa vám ukáže. Takže týmto trošku zrýchlujete tú akciu. No dobre, pán šerif, vidím, že bol nejaký náročný. Tu máme. Injektor. No dajte mi niečo poriadne. To som sem fakt išiel kvôli týmto pár veciam. OK, počkať. Nemáme smes Bčko, nemáme to Bčko, ľudia! Aj, dobre, ticho, Sevastopol, ja ťa počujem. Ja chápem, že máš svoje najlepšie dni za sebou a nemusíš ma strašiť ešte k tomu. Dobre. Viete zvuky? Je zvuky! Ňoňoňo. Eňoňuňo. Dobre, bolo tu ešte niečo? My som aj prisahal, že bola ešte niekde nejak. Čo tu zrazu hrá hudba? Hrala aj predtým, alebo to sa mi len zdá. Jedeve, ja som zapol elektrínu. Plazmový horák. Dobre. Myslím, že máme všetko vyzbierané, čo sa tu dá vyzbierať. Ukážte. Vlastne počkaj, pozrieme mapu. OK, legenda. Zamčeno. Toto je náš hlavný cieľ, tu sme všetko prešli. Toto by mal byť horák a horák. Takže sme pokrytí, no dobre. Dobre, blíži sa pol hodinka. Na stanici je stále ticho. Tak, uvidíme, čo nás čaká na budúce, ľudia. Ďakujem za sledovanie, príjemné hranie. Majte sa!